Toto je, deti, Búvik. Niektorí hovoria, že býva blízko v raji, v piatom ložku vankúša. Iní tvrdia, že ďaleko, v krajine rozprávok na dobrú noc. Niektorí si myslia, že je to malé nočné strašidielko, ďalší, že je to ufónik. A podľa iných je Búvik roznášač snov. Studená. Peť žabka. Tá sa mi teda podarila. To je výkon. 500 žabka. Čo si šiši? Nie, ja som Búvik. A ty? Vodníček, poď domov, už je zima. Ja viem. Spať. Nechápem, prečo? Pretože všetci vodníci v zime spia. Ako medvede. Bude to tvoja prvá zima. Tak už poď. Mne sa ešte nechce spať. Trikrát sa v spánku obrátiš, odsnívaš tri sníčky a bude jar. Nepodarený. Ešte chvíľu a bol by vmrzol do ľadu. To nám zasklil vodu. Au. Vodníček? Len ho nechaj. Nemôže výjsť. Rybník už zamrzol. Tá zasklená voda... Thank you.
čosi zamrzol? Naozaj? Zamrzol? Pomoc! Pomoc! Zamrzol mi kamarát vodníček! Fúka mi na chrbát. Niekto nechal otvorené. Také nešťastie. Také nešťastie. Vodníček. Synček. Preber sa. Synáčik, vidíš? Vidíš? Noc je na to, aby spali deti. A zima je na to, aby spali vodníci. Dobrú noc, vodníček.